to presne vystihuje celý ten váš systém, vašej politiky, celého progresívneho Slovenska, ktorý je jeden gigantický fake, ktorým sa iba snažíte všetkých oklamať. Viete, možno sa čudujete, kde sme. To je tiež jeden z tých vašich kolosálnych omylov a podvodov, ktoré ste vyhlásili. Toto je vlastne tá slávna Machová stena, ktorá je za mnou, ktorá nie je nejakým obrázkom Machovým v mojej kancelárii, ale odvetranou fasádou a jej úlohou je predovšetkým chrániť v týchto najhorúcejších dňoch technologické srdce kukurice. A to, že to v tých 40-kách zvláda, je evidentne výsledkom kvalitnej prípravy architektov. Alebo ten pisoár, ktorý tak radi spomínate za 600 alebo 1000 eur, v skutočnosti stál 160 eur a s tým s montážou a celou tou hygienickou technológiou by ste boli v 21. storočí 350. Ani to nie je pravda. Ale vám je to jedno, že čo je pravda. Vy dúfate, že váš poslucháč a váš volič je proste hlúpy v tom, že uverí každému jednému slovu, čo poviete. 2/3 možno Slovenska budú proste súhlasiť. Jednoducho preto, lebo sú hlúpi, sú nevzdelaní. A možno niečo také ako Fero Joke, ktorý mal teda krásny rozhovor v denníku N, v ktorom hovorí, že sa jemu stalo. To, čo sa jemu stalo. Nie, že niečo urobil, ale to, čo sa jemu stalo. To je typický príklad progresívneho Slovenska. Že ho nahnevala predražená kukurica. No len kukurica nie je predražená. Kukurica či na meter štvorcový stavebné plochy, či na materiál, ktorý bol dodaný. Všetky veci znesú to najkritickejšie posúdenie. Čiže tu nič predražené nie je. Presne tak ako táto sedačka. Aj o tejto sedačke ste hovorili, že stojí 10 000 a pritom stojí nejakých 1200 eur. Ale toto je ten váš svet. Ten váš svet kolosálnych klamstiev a snahy nakričať na tých ostatných, aby sa tie vaše zlyhania vlastne skryli. Ale tým základným rozdielom, ktorý medzi nami je, pán Šimečka, je ten, že ja som nemal otecka, ktorý mi všetko vybavil.